Máme krásne letné počasie a všetkých to láka do prírody, do lesa, von, na outdoorové aktivity. Otázkou je, či chceme ísť do lesa tak, aby sme si tam odýchli, užili prírodu, pokochali sa okolím, alebo sa stresovať a očakávať, z ktorého kriaku, z ktorého lesíka vybehne medveď. Chceme tam ísť uvoľnení, v pohode a s radosťou. A na to nám slúžia takéto prostriedky na obranu v prípade núdze. Zvonček na medvede, obranné spreje. A tieto prostriedky vám vieme u nás v Anpeku ponúknuť. Aj s takýmto šikovným púzdrom. Prídem, odopnem, vyťahnem, odistím a v prípade potreby použijem. Najlepšie je to samozrejme nepoužiť. Ale ako dobre vieme, vždy je lepšie byť pripravený, ako nemilo prekvapený. A my vám u nás v Anpeku s tým vieme pomôcť. Príďte, máme všetko, čo potrebujete.